proti favoritovi Slovenska, Interu, a hrali sme vyrovnaný zápas v obrane. Občas tam boli nejaké chyby, ale zlepšovali sme sa a tento turnaj nám dal veľa skúseností do budúcna. Ja chcem poďakovať chlapcom za prístup v poslednom zápase, že sa vyjecovali k dobrému výkonu. Konečne začala nejakým spôsobom fungovať obrana. Máme to celkom dobre vreme nastavené pre nás. Ďalší poučný zápas, takže ďakujeme za ďalšiu veľmi dobrú skúsenosť basketbalovú do budúcna. Takže myslím si, že sme hrali celkom dobre. Mali sme taký trošku pomalší začiatok, ale potom sme sa do toho dostali. Počas zápasu sa nám celkom darilo aj v streľbe. A mali sme trošku rezervy v obrane, ale to sa potom zlepšilo. To je všetko. Tak dali sme v zápase príležitosť hráčom, ktorí sú menej rozohraní. Takže myslím si, že to splnilo ten zámer. A pre obidve družstva odohrali sme celkom solidný zápas.